Kapacita nového zariadenia pre škôlkarov v Zborove je 160 detí. Obci pomohli eurofondy, stavbu za čosi vyše roka vybudovala obecná firma. Uvedenia materskej školy do života sa zúčastnili bývalý i súčasný splnomocnenec vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity. Radosť je veľká, nakoľko štvrtým rokom sme toto ťahali, od momentu, kedy sme začali uvažovať o tomto riešení, nakoľko my sme mali malú kapacitu našej starej materskej školky. Dnes konkrétne nastúpilo 105 detí, ktoré tu v šiestich triedách sa vzdelávajú. Financujem bolo z fondov Európskej únie s prostriedkou operačného programu Ľudské zdroje. Aj za slov nášho obecného sociálneho podniku našej firmy sme dokázali v priebehu relatívne krátkeho obdobia, samotné stavebné práce boli začaté v auguste minulého roka. Sme za rok a čo si dokázali túto budovu od základov postaviť. Obecná firma Zborstav SRO má 14 vlastných pracovníkov, ktorým pomáhali subdodávatelia. Najťažší bol podľa staviteľov začiatok a koniec stavby. Najviac dalo zabrať asi tie podmienky, ktoré nastali počas výstavby, a to je tá zmena tých cien stavebných materiálov a dodávky týchto materiálov, ktoré bolo niekedy problém dostať na stavbu. Naša firma išla v podstate od základov, od výkopov, od betonáži. V podstate išlo potom betóny, robila nám subdodávka a my sme išli ďalšie úpravy, vonkajšky, fasáda, komplet interiér v podstate, takže veľa toho, veľa obklady, dlažby. Celková hodnota diela bola 1 351 000 eur a nejaké drobné. S odstupom času musím konštatovať, že som veľmi hrdý na svojich chlapov, pretože mali necelých 12 mesiacov, aby dokončili celú stavbu do začiatku nového školského roka. Triedy materskej školy majú názvy podľa exotických zvierat, čo vytvára ilúziu džungle. Prvé dni budú podľa riaditeľky spojenej školy spoznávacie, keď si rodičia budú musieť osvojiť určité pravidlá. Sme veľmi vďační za hosti, ktorí prišli, za všetkých ľudí, ktorí vlastne pomáhali pri budovaní tejto novej materskej školy. A sme vďační za to, že máme takúto možnosť poskytnúť všetkým deťom to vzdelanie, na ktoré oni majú plné právo, a že konečne budeme v takýchto krásnych nových priestoroch. Deti sú úplne nadšené, mám tu aj dceru v Zebričkách. Bola úplne šokovaná z tých nových priestorov, z toho veľkého, z tej veľkej triedy, kde sa tie deti môžu reálne aj vybehať. Nie je to také stiesnené ako v starej budove. Ja som veľmi potešený tým, že obecnému úradu, teda na čele s pánom starostom, sa podarilo v tomto neľahkom období aj rastúci cien stavebných materiálov dokončiť túto stavbu. Táto obec sa veľmi zaujíma o to, aby podchytili deti v rannom veku. A čo ma veľmi potešilo, že obec je veľmi aktívna v tom, že vstúpila do spolupráce s občianskym združením Cesta von, cez projekt Omama, a zameriavajú sa tomu veku 0-6, čo je obrovská budúcnosť. Že toto je veľká nádej, že v tejto obci od 25 rokov môže vyrásť nová generácia, ktorí budú sebestační.